Takže dobrý deň, vítam vás pri mojom prvom videi o Minecrafte, ako sa pripojiť na náš server. Takže najskôr sa musíme zaregistrovať na minecrafting.vz.cz IP adresa. Takže ja trošku preskočím a dáme si back. No, sú na našom serveri. Takže na našom serveri je napríklad pán Úžasný, vynikajúci obchodník. Takže toto je naša loď, ktorú sme postavili z našich surovín. Tu sa asi spavnete, keď sa pripojíte, čo dúfam, že sa pripojíte. Je tu napríklad hlavný admin, je tu 7, je dobrý admin, poskytne veľa vecí. Poviem tu Yamatuš, veľakrát tu ani není. Takže ja som Šimon. Predávam svoj byt, prenajímam, už som prenajímal Mikosabue, mám ešte jednu izbu, takže keď sa pripojíte, nebojte sa, že by ste nemali kde byť. Mám zvonček, tu pestujem obilie, veľmi užitočná vec. Tuto je moja izba, všetky plné inventáre. Potom mám ešte jedno ukryté na bambus, takže to vám tiež ukážem. Mám ešte plný inventár chleba, z toho obilia. Tu mám bambusáreň. A tu mám dú, ktorý som vyrobil s TNTčkom. To vám ukážem až na budúce. Tak, môžem sa ísť opäť pozrieť do mesta, lebo som vám neukázal všetko. To iba malé, je to napríklad metro, alebo môjho kamaráta, súkromný ostrov, ktorý si môžete zaplatiť a môžete tam byť zadarmo veľmi dlho. Toto je metro, krásnu bránu, neviem, či je dostávané už. Áno, už dostávané je, takže je to výborné, tak môžete sa dopravovať kam chcete a kadiaľ chcete. Bonito je tu najnovší, ale aj tak ten je dobrý. Máme tu našu sochu. Máme tu napríklad Pohroma, asi najlepší hráč. Keď ste videli znútra, je to skvelé. Veľa dobrých vynálezov. Takže dúfam, že sa vám naše server páčil a že sa pripojíte a budete si to užívať takže ako ja. Tak, dovidenia.